A poď normálne, pusti to. No, poď, čo? Ja viem, že to bolo to poď. Poď, už sa to sype, poď, poď, poď! Dobre, máš presne ten kopec, čo si chcel. Dobre. Popiči front! Nikali, daj mi tých 60 a ide. A teraz to... Odjebeš gurtňu. Požme! Požeš. Poď, poď, poď. Už. Počkaj. Čakaj. Bože. Požeš. Poď. Poď.